takýto zákon nesmie ísť poslaneckým návrhom. Neexistuje. To nemôže byť poslanecký návrh, pretože vy nevychytáte v chyby, vy urobíte prúser. Proste jednoducho tá Národná rada, zo všetkou úctou k Národnej rade a k poslancom, si potrebuje nechať veci prejsť riadnym legislatívnym procesom, aby ste práve ministerstvo vnútra, ktoré je prvé na ťahu, a ja obdivujem pána ministra, že je tak pokojný pri tomto texte, pretože ja viem presne, čo je to mimovládny sektor, ako sa to registruje, aký je tam zmetok, ako máme predpotopnú legislatívu vo vzťahu k mimovládnym organizáciám, čo sa týka elektronifikácie, zmeny štatutárnych orgánov, podvodov, ľahkosti, ako vy viete uniesť neziskovú jednu organizáciu a podobne. Čiže áno, veci si potrebujú posunúť sa ďalej vo smere k digitalizácii, k transparentneniu aj tretieho sektora. Prečo nie? Ale nie poslaneckým návrhom, nie ako na čarodejnice, hon na čarodejnice. A keby som bol minister vnútra na vašom mieste, to v dobrom berte ako radu, jednoducho by som trval na tom, aby to išlo riadnym procesom, aby sa mi k tomu vyjadrilo aj ministerstvo financií, aby som vedel zladiť informačné systémy, informačné štruktúry. Pretože ak takýto zákon vpustíte do systému, to je hydra, ktorá vám rozbije jednak občiansku spoločnosť, pretože tá sa rozúri, pretože im zoberiete z ruky niečo, čo je, mnohí tomu obetujú celý život, tí, čo žijú sa venujú postihnutým deťom, životnému prostrediu. Oni tomu obetovali celý život a im zrazu niekto vezme z ruky to, kde sú zaradení a kde sú štatutári takýmto nástrojom. Čiže tak sa to nerobí.